prišla mi otázka, že prečo nepostujem alebo prečo neukážem svoju rodinu na sociálnych médiách. Takže už som raz povedala v jednom videu, že moje sociálne médiá nie sú privátne, ale môj život je privátny. Takže toto nie je otázka vôbec na debatu. Po druhé, už som niekoľko videí urobila o žiarlivosti a závisti, a to aj smerom mužom, aj k smerom ženám, ale hlavne čo sa týka teraz žien. To, čo ľudia nevedia a nevidia, vám nemôžu zničiť. Žiarlivosť vychádza z mentality nedostatku a je stará ako samé ľudstvo. Kvôli žiarlivosti ľudia boli schopní zabíjať, klamať, boli schopní všetkého. A sú ženy, ktoré chcú to, čo máte vy. A väčšinou sú to ženy, ktoré sú vaše priateľky, alebo vaše kolegyne, alebo vám najbližšie osoby. Takže odo mňa toto nikdy nedostanú. Čo je rozdiel medzi žiarlivosťou a teritorialitou? Ako som povedala, žiarlivosť je, keď si myslíme a cítime, že niečo nemáme, a teritorialita je, keď niečo máme a chránime si to.